Dobrý deň prajem, volám sa Michal Rajs a týmto videom by som vám chcel zopakovať, niekoho možno naučiť, niekomu pripomenúť, akým spôsobom by mala byť údržba okna vykonaná. Nám sa tu jedná hlavne o mazanie jednotlivých tých kovaní. Samozrejme, pri tej údržbe je tam toho veľa. Ja sa chcem zaoberať hlavne tým mazaním tých okien, lebo je to veľmi dôležité z toho hľadiska, že výmena takého kovania, ak by sa vám už poškodil nenávratne ten mechanizmus, je dosť drahá. Veľmi veľa ľudí na Slovensku, aj samozrejme inde, na to zabúda, nerobí to a potom za pár rokov sa môže stať, že to kovanie vám odíde. A tá cena je potom násobne drahšia ako nejaká údržba, ktorá vám bude trvať pri jednom okne možno nejaké 2-3 minútky. To znamená, máme nejaké okienko, nejakú schému, máme zobrazené kovacie časti toho okna a máme tu dva symboly. Jedno tu je nejaký štetec a druhé nejaká pípa s olejom. Hej. To znamená, že kde je štetec, tam to treba vlastne všetcom rozotrieť to mazivo. Tam, kde je pipa, tam treba dať 1-2 kvapky. Netreba dávať zbytočne veľa tých kvapiek, to mazivo sa potom odtiaľ dostane samozrejme preč to nadbytočné a zbytočne tam potom budete toho veľa dávať. Takže 1-2 kvapky a tu, kde je ten štetec, tak to tam treba samozrejme rozotrieť. Všetky na časti, to sú vlastne všetky pohyblivé časti toho kovania, aby to vlastne správne chodilo. Toto nie je žiadna reklama na nejaké mazivá. My tieto mazivá nepredávame. My ich dávame vždy ako darček ku oknám. A ak sú to aj ešte hliníkové okná, tak tam dávame aj opravný sprej. Je to nejaké poďakovanie našim klientom, že si zoberú okná od nás. Takže týmto videom by som chcel sa aj poďakovať našim klientom, že si berú tie okná od nás a hlavne by som aj chcel povedať, aby tie okná nezanedbávali, aby sa o ne starali a oni sa vám potom aj odvďačia tým, že nebudete musieť meniť nejaké to kovanie časom, ak by ste sa o ne nestarali. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že som vám uživil nejaké informácie a dúfam, že po tomto krátkom videu, jak si ho dopozeráte, tak nakúpite všetci maziva, vykúpite e-shopy a pri jarnom upratovaní a umývaní okien, tak premažete aj okenné kovanie.